Dámy a páni, vítam vás na tlačovom vyhlásení predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica a podpredsedničky vlády a ministerky hospodárstva Denisy Sakovej k cenám pohonných hmôt a aktuálnej situácii. Pán premiér, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážená pani podpredsednička vlády, dámy a páni, začnem možno takou požiadavkou politickou. Chcel by som požiadať opozíciu, aby sledovala výstupy, ktoré robíme po rokovaní vlády, pretože v opačnom prípade šíria bludy a nezmysly a poskytujú verejnosti informácie, ktoré sa absolútne nezakladajú na pravde. Jednoducho nie je možné akceptovať, že opoziční predstavitelia chodia do médií a tam hovoria, že máme najdrahšie paliva a dobreženie na svete. Pričom tá realita je niekde úplne inde. A ja chcem poďakovať tým novinárom, ktorí napriek tomu, že nás nemajú v láske, už upozorňujú opozíciu na tieto bludy, ktoré šíria. Opätovne sme dnes rokovali po 5 alebo 6 dňoch, ako sme avizovali minulý týždeň, s predstaviteľmi rafinérie Slovnaft a po mojom vystúpení a po vystúpení pani podpredsedníčky a ministerky hospodárstva budete mať obidvoch pánov k dispozícii na prípadné otázky technického charakteru, pretože my nie sme polyhistórii, aby sme mali schopnosť odpovedať na všetky technické aspekty problému, ktorý tu máme. Dovolte mi krátku charakteristiku. Naplňajú sa naše slová, že Irán nie je Venezuela a sú všetky predpoklady na to, že tento konflikt bude ešte dlho pokračovať. Preto sa bude zhoršovať situácia na medzinárodných trhoch, pokiaľ ide o dodávky ropy. Boli sme dnes informovaní predstaviteľmi rafinérie Slovnaft, že na medzinárodnom trhu chýba okolo 20 % ropy. To je taký obrovský objem, že to automaticky vytvára krízové stavy. Boli sme ďalej informovaní, že sa objavujú prípady, kedy si spoločnosť objedná tanker a potom zistí, že ten tanker mu niekto preplatí. Sú to najmä krajiny, ako je Japonsko, Čína alebo Južná Korea. Čiže je tu veľmi veľa faktorov, ktoré mimoriadne komplikujú život. A ja pozdravujem pána Zelenského opäť, že nielen, že nám vypol teda ropu, na ktorú máme nárok, pretože máme zmluvy a predovšetkým aj Európska únia umožňuje, aby sme túto ropu do roku 2027 čerpali. Dnes rafinéria Slovnaft ide v kombinácii vlastných zásob a súčasne berie aj určitý objem ropy zo štátnych hmotných rezerv, pretože sme vyhlásili stav ropnej núdze. My sme si prešli dnes na rokovaní vlády aj politickú situáciu a musím opätovne zopakovať, čo som včera povedal aj predsedovi Európskej rady. Povedal som, že je predsa nemožné, aby sme vo všetkom vyhoveli ukrajinskému prezidentovi, vo všetkom, čo si vypýta, a nemali sme absolútne žiadny záujem si aj my od neho niečo vypýtať. Jediní, kto je vydieraný v Európskej únii, sú Slovensko a Maďarsko. Keď niečo povieme, alebo sa nám niečo nepáči, tak už hovoria, že treba nám zobrať fondy, treba nám zastaviť plán obnovy. To sú metódy a praktiky, ktoré spôsobujú hlbokú krízu v Európskej únii. A keď sa aj pozriem na prípravy a stav príprav samitu, tak to bude veľké fiasko teraz vo štvrtok, pretože vôbec nebudú predložené žiadne konkrétne návrhy, napríklad na zníženie cien elektrickej energie. A to napätie mimoriadne stúpa, pretože naďalej maďarská vláda blokuje pridelenie tých 90 miliárd pre Ukrajinu. Za týchto okolností je pre vládu Slovenskej republiky mimoriadne dôležité, aby sme akú takú cenovú stabilitu v prípade pohonných hmôt zachovali. A cesta, ktorou sme sa vybrali na prvom rokovaní vlády za prítomnosti predstaviteľov Slovnaftu, bola správna. Nazvali sme túto cestu
samoreguláciou, komunikáciou, monitorovaním. A táto cesta prináša samozrejme svoje výsledky. A ja chcem za túto spoluprácu rafinérii Slovnaft poďakovať. Takže, dámy a páni, pomenoval som problém, pokiaľ ide o nákup ropy na medzinárodných trhoch. My komunikujeme aj s chorvátskou stranou. Naďalej platí, že chorvátska strana nemá záujem prepravovať cez ropovod Adriu ropu ruského pôvodu. Čiže keby sme aj kúpili, ja neviem, nejaký tanker s ruskou ropou, dokonca z tej uvoľnenej flotily, pretože Američania uvoľnili možnosť nakupovať takúto ropu, tak ju nemáme ako dostať na územie Slovenska, pretože ropovod Družba je úmyselne zastavený prezidentom a cez ropovod Adria je to veľmi komplikované. Mal som rozhovor s chorvátskym premiérom, veľmi konštruktívny, kde sme sa rozprávali o tranzitných poplatkoch, o technických parametroch. Samozrejme, že máme záujem s chorvátskou stranou sa ďalej rozprávať, ale len blázon môže vypnúť družbu. Prepáčte, ja použijem tento výraz. Dnes všetci zisťujeme v Európe, aký to je mimoriadne dôležitý prísun ropy do tohto regiónu. A ja veľmi vítam všetky hlasy, ktoré sa ozývajú, hlasy zdravého rozumu. Poďme rokovať, poďme konečne tú nešťastnú vojnu skončiť a poďme sa vrátiť k štandardným ekonomickým a vzájomne výhodným vzťahom. Dámy a páni, keď sme sa minulý týždeň rozchádzali, tak sme uvádzali nejaké čísla. Ja opäť budem veľmi opatrný, aby som nepovedal, že 1,54 € alebo 1,55 €, lebo viem, čo urobíte. Pôjdete na benzínové pumpy a poviete, že klamem, lebo to je 1,53 alebo 1,56. Do takéto pasce sa ja dostať nechcem, ale môžem zadefinovať dohodu, ktorú sme dnes urobili spolu s predstaviteľmi rafinérie Slovnaft, ktorá má približne štvrtinu zo všetkých benzínových pump na Slovensku, ale ktorá približne asi 60% všetkých palív dodáva na slovenský trh. Potom poprosím, ak sa niekde mýlim, predstaviteľov Slovnaftu, aby vo svojom príhovore ma opravili. Aký je plán vlády a čo chceme dosiahnuť? Náš plán je, aby Slovensko sa predovšetkým porovnávalo s krajinami V4 a s Rakúskom. Pretože nepredpokladám, že by, ak by bol v Nemecku lacnejší benzín, niekto zo Slovenska išiel tankovať benzín do Nemecka. Ale pohraničné oblasti sú zaujímavé v tom, že môžete navštíviť cudziu krajinu vedľajšiu a môžete si tam natankovať, ak sú tam výhodnejšie podmienky. Čiže chceme, aby v rámci V4 sme boli na úrovni, ktorá je porovnateľná, a pokiaľ ide o Rakúsko, aby sme boli lacnejší. A tam sme. Pokiaľ ide o dnešný stav, dámy a páni, pokiaľ ide o naftu, sme najlacnejší vo V4. A sme oveľa lacnejší, ako je Poľsko, a oveľa lacnejší, ako je Rakúsko. Dnes nás upozornili predstavitelia Slovnaftu na situáciu, ktorá vznikla v niektorých severných okresoch Slovenska, kde vzhľadom na to, že nafta na Slovensku je výrazne lacnejšia ako v Poľsku, tak dochádzalo k obrovským nákupom. Nielen teda do nádrží, ale mali rôzne prívesné vozíky, alebo majú, a stalo sa, že niektoré benzínové pumpy doslova vyschli. Čiže boli obrovským náporom kvôli lacnejšej nafte vykúpené. Preto mi dovolte oznámiť, že sme sa rozhodli, že akceptujeme návrh, ktorý dali predstavitelia spoločnosti Slovnaft, že asi oni budú sami regulovať napríklad iba, že na nádrž môžete tankovať a nemôžete tankovať nejaké prívesné vozíky. To je vec predajcu, to my obmedziť nemôžeme. Ale čo môžeme, a teraz to analyzujeme, je prijať vládne nariadenie a povedať, že Slováci budú kupovať tú naftu lacnejšie ako zahraniční. Ak príde zahraničný, tak si bude musieť kúpiť tú naftu za cenu, ktorá je možno v jeho krajine. Jednoducho bude tam úplne iná cena. Môžeme to urobiť. Príslušné právne predpisy nám to umožňujú. Teraz legislatíva analyzuje, že či takéto vládne nariadenie príjmeme v čo najrýchlejšom čase. Čiže keď niekto príde, napríklad z susednej krajiny a bude chcieť natankovať naftu, tak pravdepodobne bude platiť vyššiu cenu ako slovenskí vodiči, alebo teda budeme mať ten minimálny program,
že bude mať nejaký limit, ktorý môže maximálne nakúpiť a môže si naplniť nádrž a nemôže kupovať nič viac. Je fakt aj druhý, že sa mení tranzitná trasa, kým možno niekedy chodilo množstvo nákladných aut cez Českú republiku, odkláňa sa to na Slovensko, čo tiež spôsobuje veľký tlak na naše benzínové pumpy. Čiže ešte raz nafta. Sme najlacnejší vo V4 a sme výrazne lacnejší ako Poľsko a Rakúsko. Ak sa pozrieme na tabuľky Európskej únie, sme 3., 4. od spodu. Tak mi prosím vás vysvetlite, ako ten Šimečka bláznivý môže toto rozprávať, čo rozpráva. Čo nevie čítať? Veľa sa hovorí o tom, že chodil na pomocnú školu, tak asi tam bude niekde problém. Ja to odmietam, takéto neskutočné hlúposti, ktoré opozícia rozpráva slovenským občanom. Pokiaľ ide o benzín, opäť je dohoda, že chceme byť plus minus na tej istej úrovni vo V4, aj sme. To sú rozdiely, že 1 cent možno. Aj tam patríme vo V4 k lídrom. Sme určite lacnejší, ako sú Rakúšania. Tento stav sme sa dohodli, že budeme držať. Teraz hovorím nie o sumách, hovorím o tom, že byť vo V4 pokiaľ možno najlepší, aj v nafte, aj v benzíne a súčasne byť výrazne lacnejší, ako je Rakúsko. Ak by aj došlo k nejakým posunom kvôli tomu, že tá ropa stále ide hore, minulý týždeň tá ropa bola 90 eur za barel, dnes je už $102, $90, dnes už je $102 za barel. A ten tlak na rast týchto cien je čím ďalej tým väčší. Takže je predpoklad, že dôjde k nejakému miernemu navyšovaniu v okolitých krajinách, tak to budeme kopírovať. Ale stále chceme byť vo V4 najlepší. A rovnako chceme byť výrazne lepší, ako sú Rakúšania. A znovu prosím a žiadam opozíciu, nech neklame slovenskú verejnosť. To sú hrubé klamstvá. A vás, novinárov, žiadam, že keď takéto hrubé klamstvo niekto v médiách šíri, tak ho konfrontujte s realitou. Máte oficiálne tabuľky. Zajtra, vo štvrtok, bude ďalšia oficiálna tabuľka, ktorá je vydávaná európskymi orgánmi, kde sa potvrdí, že snažíme sa tie ceny držať pod kontrolou. Pani podpredsednička vlády sa včera zúčastnila na rokovaní v Bruseli a môžeme skonštatovať, že od momentu, kedy vznikla ropná kríza z dôvodu útoku Spojených štátov a Izraela na Irán, Európska únia už zaplatila, pokiaľ ide o vyššie ceny, len na týchto vyšších cenách o 6 miliard eur viac. 6 miliard eur išlo do komína kvôli tejto krízovej situácii. Stretneme sa pravdepodobne v pondelok opäť. Je dohoda s rafinériou Slovnaft, že udržíme tento status. Opakujem, nehovorím o centoch, nehovorím teraz, že 1,55, 56, hovorím o plánoch. A tie plány sú veľmi jasné, ja som ich veľmi presne zadefinoval. A medzi tým sme ponúkli rafinérii Slovnaft politickú pomoc, ak by bolo treba rokovať v zahraničí. Myslím si, že sme pomerne veľa energie a úsilia investovali do dobrých vzťahov. Politika na všetky 4 svetové strany má zrazu veľký význam. Takže si myslím, že ak to bude potrebné, tak sme aj touto cestou pripravení pomáhať. Toľko k tomuto bodu rokovania, ktorý sme práve teraz ukončili. Rokovanie vlády pokračuje ďalej. Ja poprosím pani podpredsedničku vlády. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vážený pán premiér, vážení kolegovia. Áno, včera som sa zúčastnila na Rade pre ministrov pre energetiku v Bruseli a očakávali sme veľkú diskusiu na tému bezpečnosti dodávok ropy a plynu vzhľadom na konflikt na Blízkom východe. Do obeda nás informoval komisár pre energetiku Dan Jorgensen, že zvýšené ceny pre ropu a plyn si vyžiadali z daňových poplatníkov, z vreciek daňových poplatníkov 3 miliardy eur, pričom už večer predsedníčka Európskej komisie písala list, v ktorom mala ohodnotené tieto navýšené ceny a respektíve navýšené náklady na ropu a plyn na 6 miliárd eur za posledných 10 dní, ktoré išli z vreciek daňových poplatníkov Európskej únie. Očakávali sme včera veľkú diskusiu a očakávali sme aj plány Európskej komisie, ako budeme riešiť
túto ropnú a plynovú krízu z krátkodobého, strednodobého, dlhodobého hľadiska. Žiaľ, diskusia zatiaľ bola len na informatívnej úrovni s tým, že komisia pripravuje opatrenia. Takisto som sa stretla s ministrom pre energetiku aj prvým vicepremiérom Denisom Šmihalom z ukrajinskej strany, kde sme preberali znovu obnovenie ropovodu alebo respektíve dodávok ropy cez ropovod Družba. Pán minister mi jasne deklaroval, že vraj pracujú na odstraňovaní škôd, ktoré boli spôsobené na ropovode Družba v blízko prečerpávajúcej stanice Brody, s tým, že informoval, že im zhoreli rezervy ropy, ktoré tam mali jednak pre tranzit uskladnené a jednak pre vlastnú spotrebu. Keď sme sa pýtali, či môže inšpekčná skupina prísť na miesto daného poškodenia a môže zhodnotiť rozsah škôd, odpovedal mi, že zatiaľ takéto návštevy nepripúšťajú. S tým, že som rokovala aj s českým ministrom a s vicepremiérom Karlom Havlíčkom a reagovala som na jeho ponuku, že bude viesť úlohu mediátora a zostaviť tým odborníkov, ktorí by neboli zo Slovenskej republiky a z Maďarska, aby išli oni v spolupráci s ukrajinskou stranou sa pozrieť na rozsah škôd. Takisto minister energetiky za Ukrajinu mi toto nevedel prislúbiť a môžem povedať, že skôr zatiaľ to odmietol. My samozrejme sme pripravení ukrajinskej strane, a jasne som to deklarovala, vypomáhať, či to budú ľudské zdroje, či to budú technické zabezpečenia, aby ropovod Družba bol v čo najrýchlejšom čase v prevádzkej schopnosti. Uvedomujeme si, že pre stredoeurópsky región je potrebné obnoviť dodávky ropy cez ropovod Družba. Podporil nás tom aj český minister a dokonca aj rakúska štátna tajomnička včera na stretnutí v Bruseli. Mali sme rokovanie aj za účasti maďarskej strany, komisára a chorvátskej strany, kde áno, môžem deklarovať to, čo povedal pán premiér. Chorvátsky minister jasne deklaroval stanovisko chorvátskej strany, nebudú prepravovať ruskú ropu zatiaľ cez ropovod Janaf, pokiaľ Európska komisia toto zo sankčného zoznamu neuvoľní. Navrhla som, aby skupina, ktorá momentálne pracuje na zvýšení kapacity ropovodu Janaf medzi Chorvátskom a Maďarskom, aby taktiež bola vedená českým ministrom hospodárstva, aby bolo objektívne posúdenie nových technológií, nových technických prostriedkov na to, aby sme vedeli zvýšiť prietok tohto ropovodu smerom z Chorvátska na Maďarsko, aby tento ropovod v budúcnosti vedel pokryť plne potrebu maďarského a slovenského trhu. Bola venovaná aj téma, alebo respektíve bola veľká diskusia venovaná téme zvýšených cien energií v rámci Európskej únie, kde sme očakávali, že prídeme ako ministri energetiky s nejakým konsenzom, ktorý predložíme na Európsku radu, ktorá sa koná vo štvrtok, ako povedal pán premiér, a sa tam zúčastnia všetci lídri európskych krajín. Žiaľ, ku konsenzu sme na našom stretnutí ministrov nedošli a jednoducho nie je konsenzus medzi západoeurópskymi krajinami, stredo- a východoeurópskymi krajinami. Západoeurópske krajiny si predstavujú riešenie cenotvorby elektrickej energie tak, že skôr sa pozrieme na spotrebné dane a na DPH v rámci každej krajiny. Vôbec nepripúšťajú diskusiu, že by sme vedeli prenastaviť systém povoleniek, systému ETS. Nevedia si predstaviť, že by sme prenastavili spôsob a systém fungovania trhu s elektrickou energiou. Naopak štáty strednej a východnej Európy tlačia na decoupling, to znamená odtrhnutie cenotvorby elektrickej energie od cien plynu, ktoré sa nám neúmerne zvyšujú a od konfliktu na Blízkom východe sa nám už zvýšili viac ako o 50%, narastá nám cena elektrickej energie. Takisto štáty strednej a východnej Európy hovoria o tom, že systém emisných povoleniek by mal byť nastavený alebo terminovaný alebo spravené nejaké limity na určité časové obdobie, aspoň na krátke obdobie, aby sme vedeli regulovať troška ceny energií. Slovensko prináša ďalšiu požiadavku, že by sme chceli, keďže sme čistým exportérom elektrickej energie a staviame sa k energetickej politike Európy veľmi zodpovedne, exportujeme elektrickú energiu a chceme si časť našej vyrobenej elektrickej energie za výrobné náklady prenechať pre svoj trh, pre domácnosti a slovenský priemysel.
No a zároveň sme znova otvorili myšlienku, že vysoké ceny energie by Európska komisia mohla rozhodnúť, pokiaľ máme nevyčerpané eurofondy, mohli by sme takto pomáhať priemyslu, prípadne domácnostiam. Uvidíme, čo Európska komisia z týchto návrhov si zoberie. Dúfajme, že pre Európsku radu pripravia nejaký podklad a budeme môcť v krátkodobom období reagovať na krízu, na energetickú krízu, ktorá v Európe je. Posledná jedna myšlienka. Nemecká ministerka hospodárstva včera deklarovala, že tankre, ktoré prevážajú ropu smerom do Nemecka, sú otáčané na mori, preplácané vyššou sumou z ázijských krajín. Takáto je momentálna situácia. 20% nám chýba spotrebné ropy, ktorú spotrebováva svet. Chýba nám 20% LNG, ktorý vyvážal Katar cez Hormuzskú úžinu. Jednoducho je vyšší dopyt, nižšia ponuka, dvíha to ceny. Európa musí reagovať. Ak nebudeme reagovať, už dnes hovoríme o tom, že konkurencieschopnosť Európy nám klesá a ešte s takýmto navýšením cien do budúcnosti už nemôžeme vôbec hovoriť o tom, že Európa bude mať niekedy nejaký hospodársky rast v krátkom období, pretože toto ovplyvní celé hospodárstvo Európskej únie. Ďakujem veľmi pekne. Ešte, ak dovolíš, pani podpredsednička vlády, chcem povedať, že máme tu nositeľa Európskeho rádu za zásluhy, pána Zelenského, ktorý nám naozaj teda výrazne pomáha. Vďaka prezidentovi Zelenskému sme stratili príjmy 500 miliónov na tranzite plynu, pretože plynovod sa vôbec nevyužíva. A pokiaľ ide o ropu, prijal čisto ideologické rozhodnutie, pretože sa domnieva, že toto je cesta, ako potrestať Slovensko a Maďarsko za suverénne názory, ktoré máme, nielen pokiaľ ide o vojnu na Ukrajine, ale pokiaľ ide aj o iné svetové témy. Jednoducho pýtam sa veľmi opodstatnene lídrov krajín Európskej únie. Dámy a páni v Európskej únii, čo je pre vás dôležitejšie? Vojna na Ukrajine? Záujmy Ukrajiny ako nečlenského štátu Európskej únie? Alebo sú pre vás dôležitejšie záujmy členských štátov Európskej únie? My nechceme nič. My len chceme odoberať ropu, za ktorú je rafinéria pripravená riadne zaplatiť, ropu, na ktorú máme nárok na základe dohôd, ropa, ktorá keby prichádzala cez tento ropovod, úplne inak mení mapu krízovú v Európe, pretože keby sme dnes mali stabilné dodávky ropy cez ropovod, ktorý je zastavený Zelenským a ten ropovod je zjavne nepoškodený, máme satelitné snímky, tak tu dnes takto nestojíme a neriešime problém, že či vôbec ten benzín, tá nafta v nejakom okamihu aj bude. Toto bude veľká téma. Mám však náznaky z Európskej únie, že nám nedovolia vložiť do záverov Európskej rady ani len zmienku o družbe. Ani len zmienku. Tak som veľmi zvedavý, ako to bude, pretože najpodstatnejšou vecou teraz je odblokovať 90 miliard eur pre Ukrajinu, ako keby toto bolo to najpodstatnejšie na svete. Nám tu kapú podniky, zatvárame podniky kvôli nízkej konkurencieschopnosti, hospodársky rast sa nám niekde moce okolo 1%, dokonca aj nižšie. A ja si myslím, že je najvyšší čas, aby Európska únia sa začala tejto téme venovať. Nie je možné, aby návrh záverov, ktoré máme v rámci budúceho zasadnutia Európskej rady, sa len venoval Ukrajine a je tam pár riadkov na iné témy. My predsa nie sme vojenský kabinet, sme Európska únia, sme Európska rada a preto neviem si celkom predstaviť, ako tá Európska rada bude vyzerať, ale myslím si, že je vysoká pravdepodobnosť, že skončí fiaskom Európska rada. Že nebudeme schopní prijať žiadne rozhodnutia, ktoré by veci posunuli v oblasti energetiky a rovnako ani rozhodnutia, ktoré by posunuli konkurencieschopnosť Európskej únie ako takej. Slovenská verejnosť musí vedieť, že ukrajinský prezident Zelenský úmyselne poškodzuje Slovenskú republiku. A poviem to ešte raz. Slovenská republika musí vedieť, že ukrajinský prezident Zelenský úmyselne poškodzuje Slovenskú republiku za to, že nemáme rovnaký názor na vojnu, ako si on želá. Chcel by som opraviť informácie, ktoré sa šírili v nedeľu v médiách, keď
bola pripomienka, že sme nenaplnili prísľub, že urobíme recipročné opatrenia voči Ukrajine. My sme predsa urobili. Veľmi jasne od začiatku sme povedali, že zastavíme tzv. Núdzové dodávky elektriny. My sme k tomu prijali rozhodnutie. SEPS vypovedal zmluvu s Ukrajinou a žiadne núdzové dodávky elektriny na Ukrajinu nejdú. Ja neviem, kde sme sa my pomýlili, alebo kde sme my urobili chybu v interpretácii, ale hovoríme a robíme presne, opakujem presne to isté. Dámy a páni, je to opäť situácia, ktorá je pre nás veľmi náročná. A prosím vás, aby ste možno nevypisovali nezmysly typu, že Fica dnes nezaujímajú iné témy. A čo má zaujímať iné? Mi povedzte, keď nebude benzín, nebude nafta a nebude elektrina, tak nebude nič. Tak asi mám nejaké priority. Asi sa teraz nebudem zaoberať nejakými detskými snami tých deciek z opozície. Je to otázka mieru, je to príprava na migračnú vlnu a samozrejme je to energetická bezpečnosť Slovenskej republiky. Čomu inému sa máme venovať? A myslím si, že o tomto by mal byť aj samotný summit na budúce a ja chápem, že asi vyvolávame, ja už neviem, je to asi posadnutosť v tej opozícii. Prepáčte, ale moje meno v podobe predseda vlády, premiéra alebo Robert Fico bolo 204 krát povedané v nedeľu v reláciách. 204 krát. To neviete bezo mňa existovať? Však nás nechajte normálne pracovať a my pracujeme, ale hlavne poskytujte slovenskej verejnosti primerané informácie. Na jednej strane summit považujem za veľmi dôležitý, ale som skeptický, ako som povedal. A ešte raz oceňujem prístup predstaviteľov rafinérie Slovnaft, pretože len v komunikácii, spolupráci môžeme dosiahnuť nejaké výsledky. A my ideme teraz pracovať s pani podpredsedničkou na prípadnej príprave nariadenia. My to analyzujeme, opakujem. Netvrdím, že to ideme rovno urobiť. Jedna vec je obmedzenie, to si urobia samotní predajcovia na benzínových pumpách, že môžete si natankovať len to nádrže, ak tam niekto príde s nejakým nákladným autom. Druhá vec je to, čo my k tomu chceme pridať, je to možno určitá forma pozitívnej diskriminácie pre Slovákov, že budú čerpať tú naftu a benzín za iné ceny ako tí, čo prídu na autách s cudzími poznávacími značkami. Toľko z našej strany ideme pracovať. A ja ďakujem predstaviteľom rafinérie Slovnaft za to, že sú pripravení odpovedať na vaše prípadné technické otázky. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.